Ahojte. Čo je? Čo tu tak nešťastie sedíš? Ha? Jak malina Hedvigová. Čo ti je? Čo sa stalo? Prca vyhodili ze školy. Čože? Mojho prca vyhodili ze školy? A prečo? Asi bol sprostý. Počúvaj ma sem, ty. Buď papaj pekný. Ty tež nechodíš do školy pre tie svoje vedomosti. A víš vôbec, prečo ho vyhodili? Možno. Áno, tak počúvaj teraz. Neváhaj a poď do mňa. Husti do mňa, ja sa potrebujem nabudiť, rozumíš mňa? Ja pôjdem tam, ja tú školu zrovnám ze zemu, normálne ti hovorím. Víš čo, nechám im len ten jeden malý hajzlík a tam tú kabinku číslo 1. Tá si budú variť kávu, svinie hnusné, odporné, nechutné, kurvy učiteľské. Vydrž, banán, čo skáčeš? Najprv sa musím porozprávať s Milankom o tom jeho autobuse. Prístup citlivo k onemu a... Povedz prcovi, že není haňba, keď vypadne zo školy. No však áno. Však ja mu to citlivo aj povím, ne? Samozrejme, čo by tam tej škole robil, ha? Čo by ho tam? Naučili by ho tam z bejzbolku pracovať? No ne! To už dávno ví. Alebo míšať molotov koktejl. Však to už dávno ví. V škole sa také veci neučia, víš? Ha, nechaj tak, budem citlivý. Prečo? V pohode. Už som ho ukludnil. Ale ja to tak nenechám. Pôjdem teraz na rodičovské združenie, víš, lebo teraz ho tam majú. Áno. No. Idem s tebou. Áno. Alinko, ty sa nikam nechystaj. Taká mladá, sexy učiteľka, to vôbec není nič pre teba. Si vyprosil, aby si obháňalka nejaké lrobrigidy. Sexy učiteľka, mladá, no. Tak tam musím ísť sám, tam nemôžeš ísť, ty vôbec. No nevadí, nejak to sám zvládnem, no čo mám robiť? Dobre, dohodnuté. Ozaj, škoda, že nemám ten môj autobus. Ah.